Prajem vám príjemné popoludne a vítam vás v našej knižnici. Žijú medzi nami, sú jednými z nás. Sú nenápadní, skromní, jednoduchí, nevyčnievajú zradu. Aj u nás a v našom okolí žijú ľudia, ktorí sú hodní toho, aby sa o nich hovorilo. Uznávam ľudí, ktorí sú spokojní, srdeční, pokorní a múdri. Vážim si človeka, ktorý dokáže prekonávať sám seba, keď si stojí za svojim názorom, hoci ide proti všetkým ostatným. Keď sa nevyhovára na situácie okolo, ale spolieha sa na seba. Noviny sú plné článkov o tzv. Celebritách. Často aj takých, ktoré si ani na prvé stránky nezaslúžia na prvých stránkach byť. V časopisoch a v médiách sa dookola opakujú rozhovory s tými istými ľuďmi spoločenského života Slovenska. Vždy sa mi páčili formáty, ktoré vyzdvihovali práve tie necelebrity. Už dávnejšie som sa zaoberala myšlienkou, ako ich zviditeľniť. Tak, aby dokázali so svojím talentom a prácou vystúpiť z úzadia na výslnie. Dnes po prvý raz do nášho kresla pre hostia zasadne čitárka pani Eva Trenčanová. Vy ste práve že taká výnimka z toho, čo som ja práve tu rozprávala, pretože vás si média všimli, o vás sa písalo, hovorilo sa a práve 21. apríla, keď kráľovná Alžbeta II. Oslavovala svoje výročie. O tom, ako sa oni od vás dozvedeli, si ešte povieme neskoršie. O vašom živote, o tom, kde ste sa narodili, z koľkých detí pochádzate a čo robili vaši rodičia? Pochádzam z banickej rodiny. Otec pracoval v bane a mamka bola doma ako domáca. Bolo nás 7 detí. Mali ste súrodencov, mali ste bratov aj sestry? Mala som 3 sestry a 4 bratov. Brat, sestry, to bol diel ženy, ktorá sa vydala za muža. Keď mala deti, musela robiť. Narážam na to, lebo vy celý svoj život ste zasvetili krásnemu koníčku, ako je paličkovanie. Že či sa aj vaši predchodcovia, stará mama, venovali tomuto paličkovaniu? Mama nie, lebo tá nemala čas, ale stará mama, čiže otcová mama, tá paličkovala. Tiež. Už koľký roky to neviem, ale viem, že paličkovala. A vy ste ju videli pri tej práci, keď ste chodívali starej mame? Páčilo sa vám to už vtedy? Áno, aj špendlíky som jej chodila napichovať, aby nemusela sa namáhať. Ja potom si to len takto vybrala a pichla tam. Takže už ste sa podučili už tam u starej mami. Ja si pamätám tiež, že asi moja stará mama tiež mala valec, tiež trošku som sa tak pozerala, ona sa tak aktívne tomu nevenovala, ale pamätám si, že som sa tiež čudovala nad tými paličkami, ako tam tie paličky prepletá. No. Takže je to už starší spôsob toho háčkovania. Dnešné moderné ženy možno nemajú toľko času a toľko trpezlivosti, aby sa naučili paličkovať, lebo zdá sa to aj mne dosť také zložité. Je to také zložité? A pritom nesmú sa potiť ruky. Lebo jak sa ruky potia, tak to je už nie dobre. Lebo ten vzor, čo sa robí, sa zapichuje, tak by vám otmavil od toho potu. Tá čipka už by nebola biela, ale bola by asi taká zažrutá. Krémová zažrutá. Dúfali by ste si spočítať, koľko ste tých čipiek za život upaličkovali? To sa nedá spočítať. To sa nedá. Tamto sedí tá pani, ktorá ma zásobuje s tým
predmetami. Aha, že teraz idem dámu v klobúku, alebo len takú vzorkovú čipku, ako je tam hore, ako tanierik, taká, vyzerá to ako tanierik počal. Taká dečka, aha, dečka. Mal. Takže máte kamarátky, tiež čipkárky. Navzájom si odovzdávate skúsenosti. Dobre, ale my sme sa ešte tedy chceli, možno veľa ste darovali, ako darček, no. Stalo sa, že ste aj predali tú čipku? Takto, chodil jeden chlap z čipkárskej školy, čo bol určený, ktorý chodil predávať do Budapešti a on to prevzal, mal zoznam, koho to je a koľko za to. No, tam to predal, doniesol nám peniaze a potom nám porozdával. V ktorom roku? To ešte bolo za Rakúsko-Uhorska ešte? To... Približne. Ja si celé nie, to stará mama, to stará mama. V roku 1930. Pred vojnou. 1932. A 80 halierov? Áno, v tom čase tých peniazí. Takže o tej doby sa koľko razy už menili peniaze. Jasná, že aj vtedy už to bolo na tú dobu dobrá cena za takú ručnú prácu. To bol ešte vtedy československý, teda začiatok československého štátu. Tých peniazí nebolo tak veľa a nebolo na zvyš vo vašej väčšej rodine, keď ste mali 7 detí. Takže váš prvý zárobok vás priviedol do Hodružskej čipkárskej školy. A už v útlom veku tá čipkárska škola bola založená v roku 1875, fungovala aj spolu s dielňou. A vy ste zaklopali na dvere tejto čipkárskej školy, tak nám povedzte. Ešte som nemala 6 rokov. A ja som nemala ešte celých 6 rokov a už som išla tam, do tej školy. Len som nedočiahla na kľúčku, tak som išla za domovníčkou a tá mi potom pomohla otvoriť dvere. A keď som prišla tam, tak som povedala, že ja som prišla sa naučiť, aby som si zarobila na topánky, lebo som chodila bosá. No keď som si pýtala od otca na topánky, tak mi povedala, aby som si išla zarobiť. A ja som sa urazila. No keď zarobiť, tak zarobiť, ale si ja zarobím. No a tak som išla, ona ma nechcela prijať, lebo že sa bála, že ohrbatím. Hovorím, nak ohrbatím, ale aspoň budem mať topánky. Či chcela, alebo nechcela, musela mi to ukázať. No a tak potom začiatky boli ťažké, to je pravda, ale som nepovolila, lebo ja som na tie topánky chcela si zarobiť. Ste boli cieľavedomá a stali ste si za svojim názorom a presadili ste si to, čo ste chceli. Musím dokázať. Tak, ako keby Meritka, že chcela si niečo kúpiť, našporiť si na niečo, na tablet a mobil a počítač, tak išla by si tiež takto si zarobiť peniažky, lebo to bola malá starka vtedy, veľmi malá, už tedy také presvedčenie malo také dieťa, že ide si zarobiť, takže je to obdivuhodné. Aj v tej škole to bol jednotný stôl a stoličky boli tak prispôsobené, že každá mala ako svoje, sa môže povedať. Svoje miesto, že tak ako v dielni. No a tam mala ten valec, teda ten program napaskovaný. A paličky a tak sa robilo. Lebo ona, čo dostala od Holeciovej, tak to bolo malom. A keď prišla objednávka, tak ona to musela zväčšiť a robilo sa to potom vo väčšom. No. Tak ona to vedela prekresliť. Také umelecké cítenie, áno, aj vzdelanie také umelecké. Takže spomenuli ste tu pani Holeciovú a vlastne oni dve sa zaslúžili o to, že vy ste dostali tajnú objednávku do Hodruše, tak nám povedzte o to. Že si by niekto dokázal spraviť ten závoj. No a ona rozmýšľala všelijak, potom sa presťahovala medzi dobou aj do Bratislavy, no a túto pani učiteľku Lackovú veľmi dobre poznala, lebo aj Lacková bola v Prahe, aj ona.
tak potom poznala prácu, čo Lacková robila. Tak to zverila Lackovej. Tým spôsobom sa dostali aj bavlnky, no tie boli krásne biele. Takú bielu som v živote nevidela a nevidieť už nebudem. To boli tak krásne biele nite. No a 10 žien vybrala, čo sme to robili. A museli sme tak pracovať, to bolo určené, ktorý diel bude robiť. A potom sa to háčikom všetko spájalo. No, lebo boli aj lístky, aj vzory také tanírikové, tak to sa muselo všetko spájať. Takže vy desiatí ste robili tie časti a spájala ich tá pani Lacková? Alebo, áno. Aj, že ona ako ja majsterka spájala. Hlavná, alebo poverila niekoho? No to sme boli tri také, čo sme mohli spájať, čo sme vedeli už to. Boli asistentky už pani Lackovej. Takže oni si asi poslali návrh, poslali si, čo to má obsahovať, spomínali ste lístky, kvietky a také. No. Čo patrí na svadobný závoj, len to, že vy ste nevedeli o tom, že pre Nie. Koho sa táto zákazka Keď robí? Sme sa spýtali, že pre koho to robíme, tak povedala toľko, zákazka je, nemusíte sa báť, robte a keď to spravíte, potom budete vedieť, kto to bude mať. Hlavne, že bola robota na celý rok, to bola práca na celý rok, zamestnávala vás celý rok. Celý rok, od rána. Od 8. do večera do 9. V lete, v zime. Ale bola to práca náročná. Môžete sa spýtať. Koľko ste mali vtedy rokov? Keď ste tu čipku. Keď som to robila? Áno. Tak 20. Medzi 20 a 21. No, že váš vek bol skoro totožný aj s tou anglickou kráľovnou, ktorá sa práve vydávala a tiež mala podobný vek, ako sme hovorili, že teraz oslavovala 90-ku, takže len o rok je mladšia, len o rok od vás, takže súčasne vy ste boli tiež rovnako mladá ako ona, keď ona si chystala tú svoju svadbu. A tých paličiek tam na tom balci, zdá sa mi, tam príliš veľa, aby sme ich spájanie ustriehli, lebo paličkovanie zdá sa mi veľmi zložité. Ukážete nám teda na záver aj vy niečo, aby sme to naživo videli, ako sa tie paličky prepletajú. Tak poviete nám, z čoho je ten balec, z čoho je, čo tam je naplnené? Naplnené je to pilinama, ale musia byť preosiate piliny a vysušené. Nesmú byť mokré. No. A to som navliekla do angína. Na to som dala ešte jednu obliečku, túto stiahnuť, aj tam stiahnuť a na toto som si ešte dala ešte jednu obliečku. No. Preto je to pilina, že výborne sa, že sa tak mekúčko pichá, to môže byť. No aby to pomedzi aj ako, že... No až tak niekedy. Nie, pomôžem. Ja to sem takto vidím. Môžem tak vidieť, aké to tu... Aha, to je jedno prešované. Musí byť tvrdé. Vždy som si myslela, že musí to byť také mekučké, aby sa tie špendlíky do toho dobre zapichali. Ja teda hačkujem, ale však tiež podľa obrázku, ale toto je ešte ťažšie, to je ťažšie. Takže vy si tú predlohu pripnete, predlohu na ten valec, že vidíte tie obrysy napríklad toho klobúka a idete po tých obrysoch a na doma treba také úzke. Pod vankúš, bolo treba vankúš. Ktorý kryt to hrubšie? Aha, len to máte čo? A teraz to dá tam na bok a teraz ide tú šnúr si ten objeviť. Čo ani sme nevedeli, že to vybrali za tieho. Hej. To je stará polka všetko. Môžeš nám povedať, z ktorého roku bola Slovenka? Ja to už mám doma aspoň 10 rokov. Toto je nová Slovenka teraz, nová. Nová. Áno, podľa toho? Áno, posledný týždeň je toto Slovenka. My vás tam pustíme. Máte aj tam niečo? Či robíte, že tam na nakladu? Ani suchu, aj jajce.
Ja mám, ale bez tohto. Jaj, to sa ale maže. No. Sa v rukách, ale keď to chce chytiť, tak to tak potom nie. A nitka sa nezašpiní. Že vždy je lepšie tieto, ako tie, lebo... Ja by som len z tohto miesta chcela odovzdať pozdrav všetkým matkám a obdiv všetkým ženám, či v Žarnovici, či v okolí a na celom svete. A hlavne by som sa chcela poďakovať nášmu dnešnému hosťovi. Pani Trenčanová, bol nám cťou vás poznať. Profesionálne. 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 Prof